No a teraz zabereme. Zabereme. Máme gorský prut. Gorský prut jsme chytli. Taký spal se můžeme urobit, že zgrát to je dobrý díl. Nemyslím o to, že ho rebrávom bychom išli. Do Hanušovec. Do Hanušovec. Do Hanušovec. Do Hanušovec. Pozor po kamínáčok. Vilo rozboril. Ne. Ale tam už má zmeškaných těch hovorov. On? To co si? Nie! On to však jak znám. To však. Vidíš, že porada je a půjde povít. Tak, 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 tak. A potom zrobíš? A čo mám tak si zrobil? Dobre, dobre. A tu môžeme ísť, nie? Češka tu máme také. No. No pod. Padla? No. Pojď. Dobré. Jak to vody? Co? To vody jak to? Tu rututu, rututu. Pekný kamen si pána tam máha, nie? Tam pajáha, ten Billy. Či to čo to, betón dajaký? Vľavo, vľavo.
mi neprišlo k úrazu. Tu si chytni. Pomaly, pomaly, pomaly. Tím se, tím se. Chceš jistu? Chceš vyměnit, hej? Dobře, dobře, povíc, povíc, povíc. Ne, to je jedno. Chceš jí? No ale tu je aj někdy prijazné toto. Hej? To potom musí být dobré, toto nie je taký skok tu. Toto tu? Ach, tak se mě tam vyšší nás. Kamínek tu asi vidím na spodku. Mikuláš, co to tu je toto? Drevo. Na kde je tak je najbližej ísť? Slovinsko? Plánu tam Slovinsku. A to najbližej Slovinsko. A do Slovinska musíš ísť za 6 hodin. Chydem. Nedojdeš tam za teba? Ku moru, Slovinsko. Či tam také more, aké tam? Blud? Hej. A i Rumunie otvorili tam, ako ešte bol Rumunsku, tak kalvária bola. Vo hoteloch ten. Martin byl v Bulharsku, ne? Ale on byl na tým hotele. On patřil kelo. Kelo on patřil, Martin. Za letenku, za všetko, on dost tam patřil. Takže ty šit... Neznám, to tam pošlo. Takže má plnú penziu, všetko, všetko rozumieš, komplet. Asi, asi. Tak, keď to šale pošlo vtedy, ja znám, ja znám, áno, áno. Tak sa mi prerušuješ tu tú siestu na Primoru, čo si nie, tam musíš ísť tam, obličie musíš, nie? No, však ja toto znám. Však ešte utorí, že ti treba ísť polivku raz denne. Tak sebe zoberieš také, za co prekúšiš suchšie, hej, cez toto, a večer si najíš, nie? Či až 7 dní, to nie, že pol roka robíš tak. No, ja by som týždeň rešil v obedie také, že som ja dneška išiel v Cibohyňu, tak jej môže i napáľať taká gulašová polivka, bo co je takú kus prekúšiť, nie? No, tak prídeš tam zase gulašové polivka. No, tak Cibohyňu. To absolútne by som nerešil to. Takže tú cenu Cibože, to je parádna cena. Parádna cena. A kilo, keď 250 eur, letenka kilo stojí tak? No a jak?
problemy, budeš chorý, abo co, a už si prdeli, nie? Čeho trimovať? No tak, vy už máte ešte staré harcovníci vo Vešeľoch, už je robil druhé, už. Ale počkaj, čo, stres veľký pred Vešeľom máte. Že keď to dám, jak vám zrobiť z Vešeľe, tak to už by čo mal. Tak keď nebudeš strelaný, že by bolo tu, tak bez problémov. Tam buď ryba, bo vtáček teraz skočil. Pajkari, vidíš? Tá lápe mušky asi znáš. Lápe mušky. Ako doma vyši? A akože meso, dobré meso. Také dzivej. Hej? Čo bájce, kedy tam minulého roku tam dze, ja bývam dolu a pod krakami tam normálne mali gnízdo. Jeden čas tam to tie volávky cipana boli. Dobrý úsek taký je. Ty máš tam nohu, aspoň jednu vo tej onej? Nie. Ty nemáš? Na nárco. Pajtu a... Taká rafiačka nie. Hej. Ošak, tam rafiačka má spadnúť do vody, hej? To ti nepustí nikoho. Na čo to hovoríš? Ty pánovore, tým brehom si treba škrabať asi, nie? Ešte išlo hore. Ja pamätám, že to sme mi chodili do frasa. Tak keď to bude, ako to kúpne potom, tak si mi to bude. Tak to skôr som nezrobal fotky, že to som to chodil. Skály, čo? Ja budem chodiť po asfalce doma, mám dosť asfalce. Skály. Takže ja keď idem do Tatroša, nebudem chodiť po skaloch. No a poďme teraz. Teraz zapracujeme, hej. No a čo? Takže ja si značil som, že by som vyšiel. No, počkaj ďalej. Že by nás vyvedol na Slezský dom, objednáme, a zo Slezského domu na Popradské. V poriadku. A na tým vezi tam kto? Tak si, hej? Dobre. Na Rebienok, teraz by sme išli na druhú stranu.
na Popradské pleso. Prídeš na Sliezský dom rovno. A na, keď sa dáš na pravo, tak ideš na Hrebienok. Na ľavo ideš na Popradské pleso. Tak práve že, to zavoláme tam. A... Chceme dáme dať dobrý boršť. Hej. No, že nám rysuje tu problém. Jdeme doleva, ne? Hej. Aha, tu ještě...